Situácia nie je taká, aby bolo preukázané, že si zranenia spôsobil sám. Aby bolo jednoznačne, bez pochybnosti preukázané, že by bol spáchal samovraždu. Vyšetrovanie prinieslo rozpory. Zo strany orgánov činných v trestnom konaní neboli dostatočným spôsobom vyhodnotené a vykonané dôkazy, na základe ktorých by bolo možné konštatovať, že smrť si Lučanský spôsobil sám. A na základe toho tvrdím, že generál Lučanský sa nezabil. Ministerka Kolíková mala plné právo zriadiť kontrolnú komisiu, avšak nie za pekný počin už na začiatku jej zriadenia považujem skutočnosť, že som sa nemohol stať jej členom. Nie je dobré, aby na jednej strane tu bolo rozhodnutie politické, teda záverečná správa takejto komisie a na druhej strane reálne prebiehajúce trestné konanie. Záverečnú správu Kolíkovej komisie považujem za pamflet, nakoľko má množstvo vedomostí, aby tú správu odročili, kým sa neukončí riadne prebiehajúce konanie. Nebolo mi umožnené byť účastníkom tlačovej besedy, kde sa prezentovala záverečná správa, ktorá bola konečnou za činnosťou Kolíkovej komisie. Ani tieto skutočnosti ma neodradili pokračovať v zastupovaní rodiny Lučanských aj naďalej. Podal som trestné oznámenie o možnom spáchaní trestných činov, a to marenia spravodlivosti, prípadne krivej výpovede, doposiaľ nestotožnenými zamestnancami alebo inými osobami ústrednej vojenskej nemocnice v Ružomberku. Z výpovede svedkov zo dňa 16.3.2021 vyplýva, že po páde na zem vo vojenskej nemocnici v Ružomberku na hlave nebohého generála Lučanského nezistili žiadne poranenie a žiadne poranenia na hlave generála neboli zistené ani po vykonaní CT vyšetrenia. Tieto výpovede sú však v rozpore so znaleckým posudkom zo dňa 19.5.2021 znalca traumatológie, ktorý na posudku uvádza ako zistené poranenie pomliaždenie hlavy v oblasti temena, ktoré mohlo vzniknúť tupým nárazom hlavy na podlahu, ktoré ako vyplýva zo znaleckého posudku predpokladá priemernú dobu liečenia v trvaní do 5 dní. Z posudku znalcov súdnych lekárov vyplýva, že jazva v zadnej časti temenej oblasti uprostred a vľavo bola spôsobená tupohraným predmetom o širšej kontaktnej ploche, ktorý pôsobil na uvedenú oblasť strednou silou a prudkosťou a mohlo sa tak stať s najväčšou pravdepodobnosťou pri páde menovaného na záhlavie s následným prevrátením sa vozíka. Znalci ďalej konštatujú, že uvedené poranenie je možné zo súdno-lekárskeho hľadiska hodnotiť ako stredné ťažké poranenie s dobou liečenia 12 až 14 dní. Z vyššie citovaného teda vyplýva, že znalci len predpokladajú, že toto poranenie mohlo vzniknúť takýmto spôsobom. Tieto znalecké závery sú však v rozpore s výpovediami svedkov, zamestnancov a lekárov vojenskej nemocnice v Ružomberku, ako aj s ich tvrdením, že ohľadom toho, že CT vyšetrenie hlavy a neurochirurgické konzílium nepreukázalo žiadne poranenie na hlave generála Lučanského. Je tu teda dôvodné podozrenie, že sa mohol doposiaľ nestotožnený páchateľ dopustiť trestného činu marenia spravodlivosti tým, že predložil CT snímky, ktoré sú v rozpore s vyššie citovanými znaleckými posudkami. V prípade je možné, že sa niekto mohol dopustiť trestného činu krivej výpovede. S týmito skutočnosťami sa nezaoberala ani kontrolná komisia, zriadená Ministerstvom spravodlivosti Slovenskej republiky v záverečnej hodnociacej správe a tieto poranenia neboli ani predmetom prebiehajúceho trestného konania.
Po druhé, je možné, že sa spáchal trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa. V súbehu s trestným činom ublíženia na zdraví spáchaného doposiaľ nestotožneným alebo nestotožnenými páchateľmi v dňoch 6.12. na 7.12.2020 pri eskortovaní generála Lučanského do Ústavu výkonu väzby v Prešove na tomto skutkovom základe. Už z vyše citovaného znaleckého posudku znalca traumatológie vyplýva, že znalec konštatuje ďalšie poranenie generála Lučanského, a to pásovú odreninu na koži, na krku, ako vyplýva z výpovedí svedkov. Ide o poranenie na krku o dĺžke asi 10 cm, hrúbky možno do 1 cm. Z úradného záznamu okresnej prokuratúry v Prešove zo dňa 15.12. vyplýva, že generál Lučanský sa mal pred prokurátormi v nemocnici pre obvinených a odsúdených v Trenčíne vyjadriť, že zranenia pri krku si spôsobil počas eskorty do Prešova bezpečnostným pásom. Jediná eskorta do Prešova pred ňom 15.12.2020 bola eskorta príslušníkmi policajného zboru do väzby zo súdu v Pezinku zo 6.12. na 7.12.2020. Čiže z tohto znaleckého posudku znalca traumatológa je však zrejme, že znalec pochybuje, že k takémuto poraneniu mohlo dôjsť tak, ako mal uviesť nebohý generál v úradnom zázname zo dňa 15.12.2020. Znalec tvrdí, že toto by mohlo vzniknúť len pri kolízii vozidla, napríklad pri jeho prudkom náraze. Keďže takáto skutočnosť nebola zistená, je dôvodné podozrenie, že k takému poraneniu mohlo dôjsť aj v dôsledku protiprávneho konania inej osoby, čo je dôvod na oznámenie o možnom spáchanom trestnom čine.